Dobrý deň, dámy a páni. Dnešná tlačová beseda poslancov hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti má tému Týrané ženy potrebujú pomoc a ochranu. Vítam poslankyňu Eriku Jurinovú, predsedničku výboru Národnej rady pre ľudské práva a národnostné menšiny, poslankyňu Anu Verešovú, taktiež členku tohto výboru a europoslanca Branislava Škripeka. Nech sa páči Erika Jurinová. Vážená dámy a páni, 25. november to je dnes, si pripomíname Medzinárodný deň boja proti násiliu na ženách. Aj v krajinách Európskej únie panuje zhoda, že proti násiliu v akejkoľvek podobe treba bojovať. Ale nepanuje zhoda v tom, že istambulský dohovor je práve tým najlepším riešením na zastavenie násilia páchaného na ženách. Je potrebné si pripomenúť, že ženy sú naozaj často obete domáceho násilia sú často obete násilia páchaného blízkou osobou. A oni nepovažujú za najdôležitejšie potrestanie páchateľov, ale pomoc a ochranu. Totiž medzi základné ľudské práva a slobody patrí aj právo na život, právo na nedotknutelnosť osoby a jej súkromia, právo na zachovanie svojej ľudskej dôstojnosti, právo na ochranu pred neoprávneným zasahovaním do súkromného a rodinného života a právo na slobodu pohybu a pobytu. Pri páchaní domáceho násilia sú porušované všetky tieto základné ľudské práva. Dnes sme v situácii, kedy ešte stále nevyužívame dostatočne ani len potenciál dohovoru o ochrane ľudských práv a slobôd, ktorý už máme ratifikovaný. Ak však v tejto rovine uvažujeme o násilí, ktoré presiahne hranicu tak, že sa stáva trestným činom, podporujem snahu prípravy zákona a robíme všetko preto, aby sa tento proces urýchlil, ktorý obzvlášť prihliada na deti, ženy a ďalšie zraniteľné skupiny. Dôležité je, aby obete dostali včasnú psychosociálnu, ale i právnu pomoc. A tiež je dôležité, aby prípady riešili profesionálne zdatní pracovníci, aby všetky relevantné orgány účinne spolupracovali, aby obete boli chránené pred útokmi a najmä pomstou. Tento zákon musí byť zameraný na konkrétnu pomoc a ochranu, ale i vzdelávanie ľudí, ktorí prichádzajú do styku s obeťami. A samozrejme aj o odškodňovaní. Všetko v zmysle nielen slova, ale činy sa práve prijatím zákona o ochrane obeti trestných činov v oblasti ochrany výrazne zleč, zlepší. Dala by som slovo teraz pani kolegyni Anke Verešovej. Dobrý deň. Ako bolo povedané, dnes si pripomíname Medzinárodný deň za odstránenie násilia na ženách. Stojím tu teraz pred vami ako politička, ale pred 18 rokmi som stala pri zrodení ziskovej organizácie Áno pre život, ktorá vznikla za účelom pomoci osamelým tehotným ženám a matkám s deťmi, ktoré boli obetiami domáceho násilia. V tom čase ešte odborná ani laická verejnosť vôbec nevnímala problém domáceho násilia, iba okrajovo, Ženy a deti na základe mojich skúseností v prípade ohrozenia života a zdravia potrebujú okamžité poskytnutie bezpečného ubytovania a odborné poradenstvo. A pomoc, ktorú aj my v našej organizácii doteraz takto poskytujeme, musí byť rýchla, nebyrokratická, kedykoľvek týždni, 7 dní v týždni a 24 hodín denne. Ženy aj deti, ale aj všetci slabší členovia rodín, to znamená invalidi, seniory, chorí ľudia. Potrebujú spoločnosť, komunitu a verejnosť, ktorá rozumie ich problému, ktorá je citlivá, neodsudzujúca. Takže okrem všetkých služieb potrebujú aj takúto komunitu, takúto spoločnosť. Spoločnosť, ktorá chápe, že domáce násilie naozaj nie je súkromným problémom, ale problémom ľudskoprávnym a celospoločenským. Na Slovensku však chýba systematická primárna prevencia, teda násiliu, predchádzanie násiliu. A tiež pre mňa je smutným konštatovaním, že neexistuje spolupráca medzi štátnymi inštitúciami a všetkými organizáciami, ktoré sa násilím v rodinách, násilím na ženách, jednoducho násilím na zraniteľných členoch rodiny, rodín zaoberajú. Ak totiž chceme dosiahnuť nulovú toleranciu, nulovú toleranciu násilia na ženách, tak je potrebné spolupracovať. Myslím tým na spoluprácu odborníkov a zaangažovaných aktivistov z ktoréhokoľvek spektra s rôznymi názormi na túto problematiku. Nemôžeme vylúčovať nikoho. Práve naopak, snahy presadzovať pri téme domáceho násilia, ale stáva sa pravý opak, chcela som povedať, snahy presadzovať pri téme domáceho násilia e, presadzuje jeden model pohľadu a jeden jedno možné riešenie. A to môže byť necitlivejšie ako doterajšie prehliadanie problému násilia v rodinách. Do boja za odstránenie násilia na ženách a deťoch, ale aj násilia páchanom v našich rodinách je potrebné teda zapojiť všetkých. Školy, mimovládne organizácie, akademickú obec, verejný aj štátny sektor, ale aj jednotlivé církvy a kresťanské spoločenstva. Na základe vlastných skúseností z posledných troch rokov si však dovolujem povedať, že zatiaľ spoločný diskurs neexistuje. Spoločný diskurs neexistuje. A to je na škodu obetí. Problém skôr vidím v tom, že sa téma domáceho násilia, násilia v rodinách, nech to nazveme už akýmkoľvek spôsobom, zneužíva. V tomto týždni bola opäť témou v Európskom parlamente, bol opäť témou istambulský dohovor, takzvaný istambulský dohovor, na ktorý sú nielen v našej spoločnosti rôzne názory, rôzne pohľady a spoločnosť polarizuje, silne polarizuje. Avšak musíme si uvedomiť, že na dohovor môžeme mať predsa rôzne názory. A nejaká medzinárodná zmluva sa predsa nemôže stať nástrojom šikany. A aj s tým už máme na Slovensku skúsenosť. Ešte nebola ani ratifikovaný a už boli niektoré organizácie vylúčené z finančnej podpory. A v tomto týždni sa dozvedáme, že hrubým spôsobom zasahuje aj do kompetencií nášho štátu ale o tom vám viac povie môj kolega, europoslanec Branislav Škripek. Ďakujem pekne. Vystupujeme na tomto, na tomto tlačovom briefingu kvôli 25. novembru dňu, medzinárodnom dňu boja proti násiliu na ženách, ale aj pretože včera v Európskom parlamente bol predložený návrh uznesenia o pristúpení Európskej únie k istambulskému dohovoru o predchádzanie násiliu na ženách. Toto je ten dohovor, o ktorom hovoríme z roku 2011. Áno, podpísaný krajinami, ale nie ratifikovaný. A 14 krajín ho jednoducho odmieta, vrátane Slovenska, ale vrátane iných veľkých krajín ako je Nemecko, Francúzsko. Musíme povedať, že niektoré krajiny, aj keď ho ratifikovali, v žiadnom prípade napríklad Turecko, a toto je rozhodujúce, aby ja si myslím, že je rozhodujúce to zdôrazniť, a hoci ho prijalo a ratifikovalo, tak nemôže po tých niekoľkých rokoch hovoriť o tom, že by násilie na ženách a domáce násilie sa v štatistikách reálne znížilo, alebo by mohli dokonca povedať, že sa im podarilo nejak úspešne proti nemu zasiahnuť. Ale je to podstatné. Keďže tento dohovor nie je ratifikovaný a 14 krajín má výrazné námietky ja takisto zdôrazňujem, že tento dohovor zasahuje do princípu subsidiarity, porušuje ho a chce priniesť niektoré priam ideologické výrazy a termíny ideológie genderu. Jednoducho je niečo, čo nemôžeme prijať a je potrebné hľadať iný nástroj, akým spôsobom bojovať proti násiliu, oči domácemu násiliu. Za ďalšie, tento dokument je nevyvážený. Nemôže sa takéto uznesenie stať nástrojom k tomu, aby sme pristúpili k Istambulskému dohovoru, ktorý odmieta 14 krajín ako Európska únia, ako celok. Ja si myslím, že je to šikovný politický podvod, že je to snaha vyvolávať atmosféru a nátlak na to, že tí, ktorí ho nebudú ratifikovať, sú vlastne tí zlí, ktorí schvalujú to násilie na ženách. Nie je to pravda. Sme proti tomu, aby násilie na ženách narastalo, alebo aby fungovalo, alebo aby sme ho nepostihovali. Naopak bojujeme proti nemu. Treba robiť všetko preto, aby bolo znižované, odhaľované ale tento dokument, samotný istambulský dohovor, je nevyvážený, vôbec nespomína násilie koči iným skupinám, zraniteľným skupinám, ako sú posiehnutí ľudia, starí ľudia, deti, alebo, a to je podstatné, násilie páchané ženami na mužoch. Ja som bol spoluautorom alternatívneho návrhu z frakcie ECR, Európskej konzervatívci a reformisti, a tam sme práve takéto argumenty uviedli. Ďakujem. Tak Kristýna Pušková, RTVS. Vy ste viackrát teda spomínali, že ten istambulský dohovor nie je ratifikovaný. Kebyže môžete ešte raz opakovať, že prečo, čo tomu bráni, aby sme na Slovensku ratifikovali, lebo už minulý rok vlastne sa spomínalo, že tento rok by sa mal ratifikovať a teraz sa to zas odsunulo. Tuším, že niekedy na júl, júl odhady, že do vtedy by... V prvom rade treba povedať, že je rozhodnutím vlády, kedy ho vláda predloží, ale čo považujem za veľmi dôležité, že naozaj na Slovensku neprebehla žiadna verejná diskusia k tomuto dohovoru. Mám tu nák zoznam krajín, ktoré ratifikovali a ktoré ho zatiaľ neratifikovali. Ja by som možno, že nebola taká ostrá v tom, že 14 krajín ho úplne odmieta, tak ako kolega povedal, ale zostaneme pri tom, že na Slovensku doteraz neprebehla žiadna verejná diskusia ohľadom tohto dokumentu. Kto je vlastne, dôvod prečo nie je teda to, vám, to je dôvod preto, ano, lebo ho vláda vlastne nepredložila zatiaľ do parlamentu. Parlament by mal potvrdiť hlasovaním. Hm. Ministerstvo spravodlivosti sa už vyjadrilo opakovane, že na tom pracuje a teda aj keď nebude prijatý, že ho premietne do iných nejakých zákonov, ktoré nám pomôžu. Nie je to dostačujúce podľa vás? O, práve, že osobne si myslím, že úplne to postačuje, pretože som naozaj presvedčená o tom, že ten do, dohovor veľmi tvrdo porušuje princíp subsidiarity a zasahuje do práv jednotlivých štátov. V úvode som vám hovorila v podstate o zákone o obetiach, ktorý sa naozaj už začal intenzívne na ministerstve pripravovať. Som veľmi rada a možno, že tri roky už v parlamente o tom rozprávame, že nám chýba takáto celistvá norma a postihuje naozaj všetky tie najdôležitejšie oblasti, ktoré, ktoré sú obsahom aj dohovoru. Takže vítam úpravu slovenskej legislatívy v tejto oblasti. Ešte som možno zabudla povedať, že v roku 2015, do roku do niekedy novembra, už neviem presný dátum, ale do konca, do, zhruba do konca novembra 2015 sme mali transponovať smernicu, čo, čo je už vlastne záväzný právny dokument Európskej, Európskej rady, ktorý práve hovorí takisto o možnostiach pomoci obetiam. Opäť taká alternatíva istambulského dohovoru. Hej, možno, že nie tak celistvá, komplexná, ale my sme ani to neboli schopní. Vieš, viete, cez aký zákon sme my transponovali túto smernicu Európskej, Európskej rady? Transponovali sme ju cez zákon o anabolikách úplne smiešne a trápne. A dúfame len, že nedostaneme pokutu za to, že akým spôsobom bola tá smernica transponovaná. Takže ja veľmi vítam to, že pani ministerka naozaj sfunkčnila pracovnú skupinu k zákonu o ochrane obetí. Presný názov nevieme, to sa naozaj vyvíja, ale už pracujú, pripravujú tézy, už môže aj programové, teda paragrafové znenie pomaly prichádza. Takže už ten proces je živý. A verím, sme v tom aj osobne zainteresovaní, verím, že sa podarí naozaj vytvoriť takú, takú legislatívu, ktorá zabráni pokračovaniu alebo zvyšovaniu, alebo možno, že len, no, skrátka, ktorá zabráni páchaniu a, a neriešeniu domáceho násilia. Prínos potom tejto tlačúky, alebo váš odkaz je aký? Lebo keď hovorím o tom, že sa pripravujú zákony, istambulský dohovor sa odmieta. Chceme vyzvať našu spoločnosť a kompetentných a zodpovedných k tomu, aby začal diskurs k téme násilia v rodinách, násilia na ženách, násilia domáceho nech to povmenujeme už akokoľvek, chceme vyzvať kompetentných a zodpovedných, aby sa konečne k tejto téme začalo diskutovať, ale s odborníkmi a zainteresovanými občanmi, aktivistami, odborníkmi, ktorí pracujú v téme zo všetkých spektier. Pretože eliminujeme násilie iba vtedy, keď budeme spolupracovať a spolu diskutovať. Istambulský dohovor zatiaľ alebo o istambulskom dohovore sa zatiaľ hovorí priamo ako o nejakom čarovnom prútiku. Prebehla tú kampaň, ktorá bola veľmi drahá, ktorá, na ktorú sa boli vynaložené veľké finančné prostriedky s takým jednoduchým heslom, keď príjmeme istambulský dohovor, odstránime okamžite násilie. Takto jednoducho to neexistuje. Naša spoločnosť sa odborníci aktivisti sa musia spojiť a na všetkých úrovniach, na, všetk na každej pôde, školách, spoločenstvách, kresťanských či nekresťanských, to je jedno, sa musíme spojiť a informovať, osvetu robiť a vzdelávať ľudí. Ale na takých veciach, s takými, s takými výzvami, <coughs> informácie, na ktorých sa dohodneme. Takže vyzývame k diskurzu. <coughs> Ja by som si dovolil zdôrazniť, že problém šterečného dokumentu v Európskom parlamente je pristúpenie Európskej únie ako celku k dohovoru, ktorých 14 krajín, to je polovica, odmieta a má na to vážne dôvody. Napríklad Nemecko a Francúzsko otvorene povedali, že implementácia tohto dohovoru je mimoriadne nákladná a nerieši ďalšie podružné a dôležité oblasti. Takže prečo je nám vnúcované niečo, čo nechceme? Častokrát hovoríme o diktáte v Bruselu, nech sa páči, máme tu ďalší podobný ťah. A ešte doplen, že neviem, či si dostatočne uvedomujete, čo keď hovoríme, že prijať istambulský dohovor ako celok, to je naozaj vážne porušenie princípu subsidiarity, to je porušenie našich práv ako, ako národu, ako krajiny, ako členského štátu. Takúto formu prijatie istambulského dohovoru ako celku odmietame a vyzývame k diskusii. Ďakujem vám veľmi pekne, ak už nie sú ďalšie otázky, prajeme pekný zvyšok dňa a pekný víkend. Ďakujem vám pekne.